Ahojte, zdravím vás pri ďalšom dieli na kanáli Garant Autoservice. Dneska ideme si natočiť Audi A6 2.7 TDI. Výmenu turba, výmenu žhaviacich sviečok. A pán písal, že mu tam ešte, teda hovoril, že mu tam píše diagnostika vstrekovač a EGR-ko. Ale že to zatiaľ nechce riešiť, tak uvidíme. Nemám síce takú opravu, že niečo sa urobí, niečo sa neurobí. Tak ale uvidíme, dáme to na diagnostiku, uvidíme, čo nám píše, potom zavolám ešte raz. Problém je taký, že táto krásna Audina, odišlo jej turbo a stala sa taká vec, že ten olej, ktorý sa dostal do sania cez turbínu, tak ho nasalo a auto chytilo obrátky. Ale majiteľ povedal, že ho stihli vypnúť, že sa otáčky ešte len rozbehli a že ho hneď stihli vypnúť, tak uvidíme. Ale každopádne budeme musieť pozrieť do sania, v akom stave to tam je, či nie je zaplnené olejom. Bude sa musieť vyčistiť aj interkulér, hadice, sanie. A dúfam, že to pôjde. Že nás pán majiteľ neklamal, že to stihol zhasnúť. Nič, ideme to dať na diagnostiku a potom začneme rozoberať. Ideme na to. No, pozrieme sa, čo nám píše. Pamäť závad. Takže, ono to píše sondu. Maximálne otáčky motoru prekročené. Záruka motoru zrušená. Tak neviem, či to stihli až tak vypnúť. Valec 5, šhavici obvod, ale EGR nám nepíše. Píše nám len tú sondu. Signál príliš vysoký. 233 tisíc. No uvidíme. Takže zatiaľ to EGR nebudeme riešiť, ale... Dáme si tie závady uložiť. Registračná značka. Ani neviem, napíšeme Audi A6 2.7 TDI stav tachometru 233987. Máme 0,1. Dáme procházeť a dáme si to na pracovnú plochu uložiť. OK. Dobre, toto si necháme do budúcna. A ešte dúfam, že to DPF-ko prežilo. Keď nie, tak ho vyčistíme. Lebo uvidíme, kam všade sa dostal ten olej. No, ale zaujímavé tie obrátky motora, keďže to ešte diagnostika vypísala. Vypneme si zapalovanie. No nič, ideme to rozoberať. Ideme to rozobrať a uvidíme. Nechcem ho štartovať, lebo majiteľ hovoril, že naposledy, keď ho štartovali, tak vtedy im to chytilo tie obrátky, ani nie vtedy, keď to turbo odišlo. Takže najprv to rozoberieme a pozrieme, koľko olia je v saní. Vybereme turbínu, tie žhaviče a vyčistíme to. Oleja nám tam za to stojí. Za to oleja je tam pár koľko. No nič, ideme ďalej. Thank you.
Není nič lepšie, ako sa opierať o mokré auto. Super odolia. No nič, ideme na časozber. Toto bude chvíľku trvať. Turbínku už máme vonku. Akože je v nej dosť oleja. Ale takto ľavučko sa točí a nemá gram vôle to turbo. Akože videl som oveľa rozbitejšie turba. Dobre, na lopatkách má síce naloženého karbónu. Akože, tak na lopatkách má veľmi naloženého karbónu. Táto dokonca je ešte až do nej niečo do tejto tu udieralo. Ale to bude asi kvôli tomu, že na tejto prírube, kde ide sacia hadica, bola iba jedna skrutka. Táto gumička už je nejaká vytvrdnutá a nebude nejako extra tesniť. Ale každopádne ten motor chytil obrátky, ale táto kompresná strana není vôbec rozbitá. V podstate to turbo nemá gram vôle. No dobre, ale jedine obrátky mohlo chytiť. Len cez turbo nasať olej mohlo. No nevadí, turbo zanesieme. Tam ho testujú. Opravia. No ale zaujímavé, lebo som čakal, že bude tá kompresná časť úplne utrhnutá. Vtedy zvykne už chytiť autoobrátky. Pozrieme, koľko je v tom oleja vôbec. Toto má ešte risku, už tie novšie nemajú. No. Poďme sa na to pozrieť. Kde to má tú dieru? Tu. Tá lampa svieti vždy tam, kam nemá. Akože ja by som... No tak teraz tej risky neviem, že... Koľko je tam oleja. Lebo ten olej je všade, ale nevadí, vypustíme a uvidíme presne, že koľko olej je tam. Ideme si ešte vybrať žhaviče, aby som vedel, aké objednať, lebo sú tu dva druhy. Ani podľa VIN čísla mi to nevyhadzuje, že ktorý presne druh. Ale najprv si to tu musím vyfúkať. Tá lampa, to je veľká vec. To svieti všade, kde má, len tam, kam má nie. Všade, kde má, len tam, kam nie. Hej, jak som to zle povedal, hej.
Ešte jedna vec. Tečie mu pravdepodobne vodná pumpa. Neviem, či to budete vidieť. Najskôr asi nie. Není to vidno. Ale tečie mu vodná pumpa, aj tomu bude musieť zavolať. Aj vodu má len na minimum. No nič, vyberieme si tie žhaviče. Ale strekov až mu nepísalo. Kto vie, či si to nepomýlili s tou sondou. Jedna. A nám pomýlili si to so strekom. Nevadí, uvidíme, keď to pôjde, až to pôjde. No ale je to veľmi zaujímavé. A diagnostika ani nepísala, že by turbo nemalo tlak. Alebo niečo podobné. Takže je to celku zaujímavé. Dúfajme, že všetky žhaviče pôjdu vybrať, že nebudeme ich musieť vyťahovať. Hop, šup, tento išiel. Tento išiel a tento bude aj funkčný. Tento bude aj funkčný, písalo len jeden žhavič, ale však chce vymeniť všetky, vymením všetky. Žhavič už keď vyberiete, tak vidíte na špičke, či je funkčný alebo nie, lebo keď nie je funkčný, tak má osadzenú čiernu špičku. A potom si ich aj tak všetky premeráme. Dobre, už vieme, aký máme objednať a ideme ďalej. Ďalej. Ideme sa pozrieť do sania. Dám si dole sanie a uvidíme. Sanie sme si dali dole a neviem, či to bude vidno, ale na ventiloch nám stojí ten olej na tomto ventili, takže to predsa len išlo cez to aj na tom ventili, predsa to išlo len cez to turbo. Neviem, či to je vidno, ale riadne stojí olej na ventiloch, ale sanie má ako neskutočne čisté. To sa málo kedy vidí. Či ho tak ten olej vyčistil. Ale sanie má veľmi čisté. No táto prúbka už nie je taká čistá, ale nie je to ani extrém. Tu máme sanie. Ako sanie má čisté. Vyzerá, že to ešte zavčas vypol to auto, síce tu žriadne tu vyteká olej. Takže to musíme vyčistiť všetko. A ideme ešte zodvihneme auto a ideme sa odpojiť od interkulára spodné hadice. A uvidíme, že koľko je tam oleja a vypustíme ešte olej z motora. No, spodný kryt sme si dali dole. Obrieme si to tu. No, takže tu mu tečie olej zo zadného gufera. Len tak zbežne si to pozrieme. Tu je olej. A to asi ide z tej hadici hore z osania. No a tu je vidno, ako mu tieče tá chladiaca zmes, tá nemrznúca. To rúžové naoxidované, čo tam je, tak to je chladiaca zmes. Klíma kompresor fučí, lebo je celý zelený. Cez gufero predné. Uniká tlak. No dobre. Aj tento motor krváca z každej strany. Veľmi zaujímavé.
Moja priateľka má tento istý motor v aute, má 280 tisíc kilometrov, ale ten je tak suchý, že to som videl prvé auto s takým suchým motorom. Prvé auto. Nechápem, jak môžu byť niektoré takéto krvácajúce. Nič, dáme si dole hadicu z interkuléru. Jedného aj druhého. A uvidíme, že koľko oleja v nich bude. No dobre, ideme si dať dole tú hadicu. No výborne. Takže hadice sú plné. Neviem, či to na tej kamere bolo vidno. Zoberiem si ju bližšie. Takto. Pozrite, koľko olia odtade vytieklo. Neviem, ako sem mám dať tú lampu. Aj toto je problém, jak svet. Počkaj, zoberiem si. A to. Takto. Wow, no. Takže sanie, toto je aj plné oleja. Takže mať. Pozrite. Sanie je plné oleja. Teda hadice a interkuléry. No nič. Idem to rozobrať a vyčistiť, vypláchnuť. Lebo by to znova nasalo obrátky. Teda olej by to nasalo, chytilo by to obrátky. Bol tu už aj pán majiteľ sa na to pozrieť. No nič, ideme dať dole tie hadice nejako rozumne, len tento nárazník tu je tak nešťastne. No ľudia, musím si dať dolu nárazník, lebo sa nedostanem k tým hadicám z interkuléru. We'll be right back.
No, nárazník sme si dali dolu. Ideme si dať túto hadicu dolu. Od interkuléra. Vyvalí sa tu na mňa. No ty kokos. 20 litrov oleja. Až to dolu. A už niekto striekal nárazník na mieste. Pozrite, pekne biele to je. Na druhej strane aj sú celé biele. Jak nám to tu krásne tečie. Op. A táto hadica je nejaká, táto trúbka zdeformovaná. To asi bolo narazené. Alebo kýfras. No nevadí. Necháme to stiecť. Potom ho prepláchneme čističom brzd. Ten interkulér. A druhú stranu urobíme tak, že tu si tiež teraz vypustím. Ale potom, keď budeme mať všetko zmontované, tak ho naštartujeme bez hadíc a necháme to vyfúkať z toho. Z tých hadíc, tu mi to všetko padlo na rade. Necháme to vyfúkať z tých hadíc. Toto nemôžeme nechať. Alebo to teoreticky môžem vyfúkať aj teraz. Nemusím čakať na turbínu. Uj, aké sú vyžraté. Wow. No. Dáme dole ešte. Super. No dobre, nechám ho stiecť. Ešte si pustíme olej z motora. A potom asi to vyfúkam, takže dám. Urobím si nejakú prírubu. A s ofukovačkou to vyfúkam von. Nech nemusím čakať na to turbo, lebo kto vie, koľko to tam chalani budú mať. Tak ľudia, neuveríte. Táto nádoba na olej, kde vypúšťame olej, má 16 litrov. Áno, motor chytil obrátky, lebo nasal olej. A ako môžete vidieť, posvietíš nám sem, pán Maroš Volačín? Určite. Tá nádoba je full plná olejom. Takže sme vypustili momentálne 16 litrov oleja a držím to palcom, lebo to musíme vyliať a najskôr do kachiel a potom vypustíme ďalší olej. Som zvedavý ešte, koľko nateče. Takže by som chcel vedieť, kto v tomto aute menil olej. 16 litrov a to ešte motor volá, čo zožral, alebo bežal. Je hoci koľko. A dobre mi to teče tuto poza rukav. Jaj. Nečakal som, že vypustíme z neho 16 litrov, ale bude aspoň na kúrenie. No. Ale to je ako veľmi zaujímavé. Ešte musíme zistiť pohoňa, či nie je s naftou zamiešaný. No ešte môže byť zamiešaný s naftou, lebo keď neprebehnú plné regenerácie, tak vtedy sa zvyšuje hladina oleja, ale podľa mňa nevyzerá byť. Smrdie, poľa vtedy smrdí. No, tak 4 litre sme dali do kachiel, viac sa tam nesmestí. No a ideme vypúšťať ďalej. Môžem? Ešte teče. Som zvedavý, koľko ešte vytečie z neho. No ale musím sa utreť. To sa takto nedá. Uáááá.
Nesmrdí bo na to. Na to mne sa nezda. Klasik, spávame na no výborný. Takže 16. Vyše 16 litrov oleja máme z tohto auta. No nevadí, vypustíme ho a teraz neviem, že čo. Musím porozmýšľať. Keď porozmýšľam, pokračujeme ďalej. Takže nárazník máme dolu, hadice sme zmontovali, to ste už videli a vyčistili sme si sanie v rámci možností. Vyčistili sme sanie, škrtiacu klapku, hadice. Teraz ešte vyfúkame interkuléry. Tie vyfúkam teraz. Všetek olej z nich vyfúkame von. Vymeníme olej filtre, šaviče, odsajeme olej aj z osania. A keď vyberiem šaviče, tak to tady vyfúkame, odsajeme. A už len počkáme na turbo. Vodnú pumpu majiteľ nechce teraz riešiť, že postupne sa to bude robiť. Tu lambda sondu na tú sa nevyjadril. Takže neviem, tak tomu ešte raz zavolám. Tu nám prišli diely. Niekto sa v komentároch pýtal tam na nejaké značky dielov, tak teraz mu to ukážem podrobne. Vzduchový filter Bosch, olejový Bosch, kabínový Bosch, palivový UFI. Tu máme to tesnenie na hadicu, na sanie, na prívod, no, z filtra do turba. Tu je tesnenie na sanie, L-ring, jedno, druhé. Tu je celá sada aj so skrutkami na turbo, tesnenia, žhaviace sviečky Denso a olej Petronas 5W30 507 00, norma pre Volkswagen, pre túto Audinu konkrétne. Takže ešte idem vybrať žhaviče, vyfúkať to, vyčistiť to, vymeníme filtre, olej a budeme čakať na turbo. Dúfajme, že to bude čím skôr. No a tu máme ďalšiu chuťovku. BMW 320 alebo 18 F-ko, rada, neviem. Odpadol motor riadenia zo serva. Veľmi zaujímavá vec. Ukáž, posvieť mi. Skrutky, tam je remenčekom naháňané riadenie. Aha, tu je remenček. No, tak je aj na oktávy náš. Takže ďalšia chuťovka, no. Wow, super, no nevadí, niečo vymyslíme. Takže idem na Audinu, túto kolegu nechám pracovať, tuším, mám svojich problémov dosť. Tak.
3, 4, 5, 6, takže vybral som žhaviče z auta. A teraz si ukážeme, ako odskúšať, ktorý žhavič je dobrý. Toto sú 4,4 voltové žhavice. Diagnostika nám písala iba jeden, tak uvidíme, či je iba jeden, alebo či je viac zlých. Počkáme, kým dobúcha žiak. Ono dalo by sa aj na zdroji odskúšať, ale museli by ste mať dobrý zdroj. Lebo keď mu pustíte 12 V, tak ten žhavič v podstate, no odskúša to, lebo sa rozsvieti, aj tak sa idú vyhriť. Tu sa nejdu použiť do auta. Ale keby ste ich chceli použiť do auta, tak ich nemôžete skúšať 12 V, lebo proste ho odpálite. Máme 4,4 V ten žhavič. Takto si ho prepípneme. Keď pípne, tak znamená, že obvod nie je prerušený. Druhý je dobrý. Tretí je dobrý. A ono vám to tu merák aj ukazuje odpor toho žhaviču. Aj podľa odporu. V tabuľke, v katalógu si viete pozrieť aj odpor dobrého žhaviču. Tento má nejaký vysoký odpor, vyšší ako ostatné. To má nízky. No, mali by byť OK podľa tohto všetky, ale diagnostika nám jeden písala. Tak ešte si ich skúsime cez tento zdroj. Zdroj. Poďme si to odskúšame. No, chcel som si to odskúšať zdrojom, čo mám v dielni, ale ten som si odpálil. Teraz, takže to skúsime týmto, čo mám tu laboratórnym. Dúfam, že to utiahne. Tento má odber. Čkať, tak tomu pridáme. No ako ukáže vám to na zdroji, lebo neviem, či to utiahne. Ale keď ho dám na zdroj, tak to má odber. Takže znamená, že je OK, ale nedokáže ho tak rozhaviť, ako by som si predstavoval. Pridáme mu. Čkať takto. No, takže ako vidíte, má odber ten žhavič dokonca, ale vedel by som vám to ukázať takto. Dáme si sem papier. Tu si dáme papier. Urobíme to tak, že skúsime. No, nahreje sa. No, už sa začína nahrievať. Cítim, že je teplý. Good.
No. Nedokáže to ten laboratórny zdroj. Nemá také ampére na to, ale v podstate tu vidíme, má aj tento odber. On keby bol vadný, špatný, tak jednoducho nemá odber. Ale zaujímavé, že diagnostika nám písala, ale jeden tam mal taký už vysoký odpor. Ale aj tento má odber. A tento sa dokonca už aj hneď nahrieva. Neviem, či to vidíte, ale už sa nám z neho kadí. No a tie druhé sa nám tak nenahrievali. Aj tento má odber. A dokonca tento sa nám ešte aj rozsvieti. Aha. Tento nám svieti. Takže tento je OK úplne. To je OK. Tento odber síce má, ale sa nám nerozsvieti. No, tento vôbec. Tento má tiež odber. Z neho sa nám už aj začína kadiť. Takže oni v podstate akože fungujú. Keby mám silnejší tento zdroj, ten druhý mám silnejší, no ale som si ho odpáril, tak si myslím, že rozsvietime všetky. Ale každopádne už tie žhaviče nebudú také, aké majú byť, lebo videli ste, tento nám hneď zasvietil. Ale viete si to aj multimetrom zmerať, či je dobrý alebo nie, lebo v tabulke, v katalógu, v Elzavine, alebo v tých, alebo cez VIN číslo, keď si pozriete príručky, manuály na opravu, tak tam sú ohmy žhaviču. Tam sú aj ohmy, kedy je dobrý žhavič, kedy je zlý. Takže podľa toho si to viete odskúšať. Len ak ich chcete použiť naspäť do auta, tak ich nikdy neskúšajte na 12 voltoch. Lebo si ho odpálite zbytočne. Ale tieto aj tak nejdu dnu. Ale aspoň som vám ukázal, že ako to odskúšať. Teraz si ešte namontujeme ďalšie 3 do auta. A žhaviče si ešte potieram závity. Tú konusovú dosadacú plochu medenou pastou. Aby to tam nezaoxidovalo. Dobre, pokračujeme ďalej. Tak, si to zrekapitulujme. Filtre máme vymenené, žhaviče vymenené, valce máme vyfúkané, ventily vyfúkané. Sanie, škrtiaca klapka je vyčistené, hadice sú vyčistené. Škrtiaca je jak nová. A teraz si vyčistíme interkuléry. Ono pekne z nich stiekol ten olej dolu a tu sa drží. Takže odtade to len odsajeme a môžeme si skladať hadice, sanie a už potom budeme čakať len na turbo. Takže ideme si odsať tie interkuléry. Chladič stlačeného vzduchu. Samé superlatíva. Jedna vec ma napríklad zaujala na tomto aute. Pán Maroš, inak aj ty by si sa na to mohol pozrieť. Počkať, ale nemám tú lampu. Dokiaľ. Zober lampu, posvietiš mi. Pozri na tie koncovky, jak sú sfarbené. Do odoleja sú sfarbené. Toto. Také sú, aké by boli prehriate. No. Aké by tu bola vysoká teplota. Lebo takéto, akože to sú také fialové. No. Mi to vyzerá, aké by boli tie koncovky prehriate. Tak ale keď tu bola taká teplota, že sa to sfarbilo, tak ani nechcem vedieť ten výfuk, ako mal teplotu. A inak ešte je otázne, ja tu všetko robím
či ten motor vôbec prežil tie otáčky. To ešte nikto nevie, či ten motor prežil tie otáčky. Uvidíme, no. Po motor sa točí, ale... Jak pôjde... A ešte ďalšia vec. Aj tu je na klímu prasknutá táto, toto lisovanie. Je vyžraté. Aj tu. Je to také, no, na pováženie. Ideme si odsať. Lampu. Pekne nám to odsáva. Neviem, či to vidíte. Takže všetko už máme poskladané a teraz len si dáme turbo, už máme hotové, tak ho dáme dnu. Dúfam, že to bude dobre urobené, nechce sa mi to znova rozoberať. Síce nerad dávam turbíny na repas, ale málo kto zaplatí nové turbo, takže nič iné nám ani neostalo. Ako ho dať na repas. Toto ani neviem teraz. To ide do auta a toto malo byť takto. Dobre, dáme si nové tesnenie.
len som dobrý smerom otočil. A uvidíme okamih pravdy, či ten motor vôbec zvládol tie otáčky. Pevne verím, že áno. Pevne veríme, že áno. Tak. Dáme si tam túto hadicu. Čítučka, tu dáme na druhú stranu. Padla kamera. Nevadí. No teraz neviem. Či tak, alebo tak. No. Potrebujem svetlo. No dobre, no. Tuto to všetko máme, sem si dáme ešte tesnenie. Sem si dáme tesnenie. Stavíme kameru. To není dobré, lebo tu svieti slnko. Nevadí, lebo budeme držať. Tak to ide. Tak. Tak, teraz. Si zabavíme. Sa nám to tam lepšie šmykne. Takto. No, a ideme dnu. Turbo nám tam sedí. No. Prišli nám aj nové skrutky. Tak si dám nové skrutky. Nebudeme takí ako my. Jedna. Dva. Tri. Dobre. Čo to mám? Aha, to už je 13 orech. Nie, 12. Originálne boli 12. Takže tak. Čo to? No.
Tak. Tak. Šteračňou. Raz. Tri, dobre. Tak, turbo máme, doskladáme to a pôjdeme ho skúsiť naštartovať. Tak, turbínku máme na mieste, všetko máme zložené. Ideme si ozdušniť systém, lebo sme mali aj palivový filter, sme menili. Vymažeme závady, turbo by malo byť nastavené na píše baterku. Dúfam, že nebude vybitá. Takže, no len tú lambda sondu, tu sme ešte nedoriešili s majiteľom. Pamäť závad vymazaná. Tak to nie. Čo na ktorom kanáli? To je 0,36. A už nám to ide. Čerpadlo zapnuté. Ozdušníme si palivový systém, vyskúšame si ho naštartovať. Pozrieme, či nám nič netečie a pôjdeme na skúšobnú jazdu. Dúfam, že bude všetko OK. Lebo nemám náladu na komplikácie. Závenie nám bliká, lebo sme v základnom nastavení. A som zvedavý na prvý štart. Počkáme, kým čerpadlo dotlačí. Tak. No, a skúsime ho naštartovať. Čo poviete? Takže tak, takto. Ešte raz. No, musíme si dať štartovací vozík a skúsime to znova. Tam je Pamaruš. No, ešte raz si ozdušníme systém. Lebo očividne ešte nemá naftu. No čo je? Som pustil kľúč. Či... Takto. Motor, no, už to ide. 0,35, štart a takto. No a teraz už počujem, že tlačí do filtra.
Turbínu vždy, keď si založíte do auta, tak je dobré, keď si potom ju ešte do nej nalejete olej, nech nejde na sucho. Sice teraz, keď auto hneď naštartovalo, tak už dotlačilo čerpadlo olej, ale aj tak je to lepšie, keď tam streknete olej do tej turbíny. No dobre. Vypneme. Tak, koniec. Skúsime to. Ešte nič. Pozrieme, či mám v trubke naftu. A, nafta tu už je. Tak to skúsime ešte raz. No, dúfajme, že to auto pôjde. No, nejak sa mu nechce. Pozrieme pamäť závad. Bez závady. Že by ešte nemal palivo? Ešte tam je bublina, tak mu ešte raz pustíme čerpadlo. No tak dúfajme, že to pôjde. Pevne verím, že to je len bez paliva. Späť. Koniec. Dobre, skúsime to ešte raz. Nejde. Auto nám nejde. Z jakého dôvodu? Pozrieme si tlak na rampe, keď to budeme štartovať. Aký máme tlak na rampe? Pamäť závad, nič. Merané hodnoty, takto. Tlak 7,1 baru. Teraz a uvidíme. Ešte nemáme tlak. Takže my ešte nemáme palivo. Ako je to možné? Ako to je možné, že ešte nemáme palivo? 35. Teraz keď pustím čerpadlo, aj sa tá bublina pohľa. A počujem, že tlačí to, ale to nie je možné, že to nemá takto palivo. Tak. Máme si merané hodnoty, štart a pozrieme sa. No. A my sme stále bez paliva. Lenže to sa nepohne ani lenže 0,1 milibaru. A to neviem, ako je možné, keďže povolím trubku. Palivo tu už máme. Tento rozvodiak není roztrhnutý. Neviem, ale tam je, len či sú tam zuby na ňom.
Toto je veľká záhada. Skúsi ho pán Maroš preštartovať, ja povolím trúbku, že či tam začne tiesť nafta. No môžeš. Tu nafta tečie. Tu nám nafta tečie do rampy. No, tak a teraz neviem. Tak teraz vôbec neviem. Jediná vec, že by nám regulátor a ten cíti, že niečo robí. Ale neviem. No nič, ideme hľadať, čo sa stalo. No, ideme si skúsiť štart ešte raz. Pozrieme si závady. Vyzerá to, že ozaj nebol len odzdušený systém, ale už sme mu púšťali asi 10 krát čerpadlo. A auto chytilo. No, flak máme. Ideme si to pozrieť pod kapotu. Nám netečie olej. Ale vyzerá, aby všade sucho. Dobre, dáme si auto dole zo zdviháku a pôjdeme na skúšobnú jazdu. Turbo by malo byť už nastavené, keď nie, potom mu ešte urobím základné nastavenie. Takže ideme na tú skúšobnú jazdu. Takže všetko je v poriadku a ideme na tú skúšobnú jazdu. Pozrieme si, ako ide, jak nám plní turbo. A tak ďalej. Inak tieto auta mám veľmi rád. To sú podľa mňa ešte tie... Tie 2.7 a 3 litre, tie vydarené. Nehovorím ešte, tie 3 litre 180 kW, tie boli fajn. Ale potom prišli tie 200 kW. A tie už také OK neboli, tam sa tie hvačky kazili. Sice aj ten S-tronik mal zo pár chýb, no je to v podstate DSG-čko. Tieto typ troniky sú podľa mňa lepšie. Ale tak... No, len tie 200 kW, keby tie hvačky sa... Nekazili, lebo je to dosť nákladná vec. Zatiaľ idem tak pozvolna. Nech sa to troška zohreje. Za mnou valí dym. To ešte asi ide z výfuku. Pozostatok z oleja. Takže potom ešte urobíme čistenie a regeneráciu DPF filtra. Bude to nutné. Ale zatiaľ to ide. Zatiaľ to ide celkom fajn. Veľmi je pekná táto Audina, len škoda toho svetlého interiéru. Bo to také, no... Ako dobre, kto nerobí nejakú špinavú robotu, že to má len na nejaké vozenie, tak... Tak to není také strašné, ale... Fú, to ja keby mám chodiť na tomto aute, tak asi musím mať poťahy non-stop. Za mňou dobrý dým veli. Haha, ľudia budú musieť púšťať mlovky. Auto už máme zohriaty. Tu skúsime troška mu pridať. Ide celkom dobre. Nechcem mu ešte nakladať. Lebo ten olej nám ešte vypaluje z výfuku. Ale poďme ďalej k tým autám, akože tieto A6-ky to boli podľa mňa tie najvydarenejšie. Tie C7-ky, tá rada C7,
tam tie estroniky, to už také nekultivované radenie, to kopalo, kade čo robilo, tá dvojspojka dlho nevydržala, potom to normálne šmíkala tá spojka. Takže proste, no tie sú už aj nákladnejšie na servis, je tam už dvojhmota, pri Tiptroniku není dvojhmota. Takže ja som skôr za tieto staršie, no ale... Tak ale troška je to už také zastaralé, ale sú toto výborné auta. Tie novšie 3 litre, čo vám poviem, zase tam sme riešili BTDI so šklbaním. To sme nakoniec vyriešili, ale tiež nám to dalo dosť práce. No proste nie sú to až také vydarené tie autá, už tie novšie. Tieto autá proste staršie navalajú kopu kilometrov a idú bez problému. Dym za nami ide riadny, ty kokos. No nevadí, budeme musieť urobiť ešte čistiacu procedúru na DPF-ko. Troška mu zostupím. Auto momentálne skúšam v Nemecku na diaľnici. Takže nemusíte sa báť, že nejako prekračujem rýchlosť. Všetko je to fajn, v poriadku. Jak by povedali chlapci z naša garáž, fajn. Inak tí sú súproví. No, ja som spokojný. Auto ide jak raketa. Už to prestáva aj kadiť z výfuku. Hodnoty na diagnostike si stále celý čas sledujem. Tie sú tiež fajn. Takže ja si myslím, keď urobíme čistenie DPF filtra, že zákazník si už bude môcť prísť pre auto. Ja si ešte pozriem rozdielové tlaky, keď zastaneme na DPF-ku, že aké má zanesenie. Ale ide to dobre. Neviem prečo, ale strašne sa mi páčia tieto Audiny, tieto C6-ky. Ale uvidíme tie novšie, no. Čo už sú až tie po roku 2018. Bo do roku 2018 boli tie C7, C7,5 facelifty. Ale škoda týchto aut. Toto boli ešte poctivé auta. A ide to ako raketa. Takže žiadny problém si myslím, že nebude s týmto autom, aj keď to troška chytilo obrátky. Ale majiteľ to stihol včas vypnúť. Takže to bude úplne všetko super. Teším sa, že máme ďalšie zdarené auto. Naozaj sa teším. Len mu ešte musíme zavolať, že ešte musíme vyčistiť DPF. Lebo keď sa dostane do toho DPF-ka ten olej, tak ono ho tam spečie, no. Ale máme taký prostriedok čistiaci, ktorý uvidíte. A s ním to celkom dobre ide vyčistiť. On to rozpustí, pustí sa regenerácia. Není žiadny problém. Uha. No ani tu nemám kde zaparkovať. Nechám auto na ulici. Takže super. No, pozrieme si ešte to DPF-ko. To je kanál, neviem. Dáme si, že 0,80 štart. Hop. Už niečo máme. 234 tisíc. Počet toto, počet tamto. To je nič. To je nič. Hop. Časticový filter. No, zaujímavé, že tá hodnota sa nám nehýbe. Toto je rozdielový tlak vo výfuku a tá by mala otáčkami, ten tlak by mal stúpať, ale nestúpa. Čož znamená, že bude problém teplota pred turbom 849 stupňov. Bude problém v snímači, alebo bude problém v tej hadičke. Niekedy sa tam zvykne zakarbonovať tá hadička sadzami a potom to aj tak neukazuje rozdielový tlak.
No nevadí, DPF-ku sa povenujeme neskôr, keď nám príde ten čistič. Takže ideme na to DPF-ko. Tak ideme si otestovať čidlo rozdielových tlakov, alebo teda čidlo tlaku vo výfuku na DPF. Hodnotu tu máme minus 6, keď sme pridávali, tak nám hodnota nestúpala. Tu sme si vyviedli hadičku zo snímaču von a my si do nej fúkneme s ofukovačkou vzduch. Budeme sledovať, či sa nám hodnota mení. Takže fúkam do ňoho a hodnota sa nemení. To znamená, že čidlo snímač rozdielových tlakov je nefunkčný a ten je dosť, samozrejme, že ho nehlási diagnostika, ale ten je dosť dôležitý pre funkčnosť DPF filtra. Takže ideme ešte zavolať majiteľovi a ideme ho objednať. Snímač rozdielového tlaku sme si vymenili. Ako môžete vidieť, už nám aj funguje. Ukazuje 13 milibarov tlak vo výfuku na voľnobeh. Teraz si auto necháme zohriať na prevádzkovú teplotu, necháme si zahriať výfuk a potom si nastriekame do DPF-ka tento prípravok. Je to od Proteku. Je to DPF cleaner. Je to, môžem povedať, že to je veľmi dobrá vec, lebo funguje to výborne. Ja som s tým už zachránil veľa DPF-ok. Niekedy, keď je nutné, dám aj dva spreje. Urobím mu dvakrát regeneráciu a dokážeme tie hodnoty úplne dostať na to minimum. Takže je to veľmi dobrá vec. Není to najlacnejšie, nebudem hovoriť koľko, ale je to dobrá vec. A je to aj dobre dávať preventívne pri regenerácii do toho DPF-ka. Takže s tým dokážete niekedy veľmi dobre zachrániť. Takže úspešne sa nám to podarilo, auto nám ide, všetko funguje ako má, nikdy nič netečie, takže týmto by som toto video aj ukončil. Dúfam, že sa vám to páčilo a snažím sa zlepšovať, no ešte to len nejaké tretie alebo čtvrté video, ale ideme ďalej, budem natáčať ďalej, keď sa to niekomu nepáči, niekto nepozerá, ale budeme točiť ďalej, takže dúfam, že vám to niečo donesie. A neberte tieto videá ako návod na niečo, čo, ako sa to robí, ako sa to vymieňa, lebo či není to všetko na videu a nerobí to každý rovnako. A není to každý rovnako, takže neberte to ako návod. Takže ďakujem vám, že ste to sledovali, dúfam, že sa vám to páčilo a vidíme sa pri ďalšom videu. Čau.